Čaute. Čaute. Čauko. Čauko. Tak ideme to. Fajne. Tak ty si to mal takúto hrdú konzolu. To som ti ani nechcel veriť. Hej. To ste nechali kábel? Toto je, aha, toto je celý kábel, čo natiaľ také. Dobre, paráda. Takže to je H155. Belden Venlo Holland 2014 50 ohm Loveloss H155 PVC. A to chcete aj prizemňovať, hej? Pozerám. O to ide dnuka. Máme dve bleskoistky, tak to spravíme. Nie, bleskoistky to má na stoličky, ale pre prky. To je proti protečie. Nie, je to proti protečie. Kopce sú dosť ďaleko, takže si myslím, že tá vlna sa už toľko prehne. Nestihnem nazoomovať. A ušiel mi. Vyzerá, že to drží. A T8 na CBčko montuješ? Hej, na CBčko. Mám iba baterka, takže to ide. Počúvaj, ja som si tiež zamontoval Polku. A už budú sa vato. Montujú sa krytky, ideme konektor montovať. Takto sa lisuje očko. Dobre, Med je dobrý vodič. Nie, my sa zastrašujem. Dobre, Erik. Ako môžete vy tie SMDčka potom montovať? Až taký tlak. No, stačí, hej? No, to vyzerá dobre, hej? Ako, myslíš si, že 33 opakovať otvorí stať je to? Ja neviem, podľa mňa, hej. No, ja by som v to veľmi nedúfal. Takže montáž PL konektora by Hurricane. This is Sensation or Sirius XM. Ladies and gentlemen, Las Vegas, if you're enjoying yourself tonight, make some noise, let the DJ know how you feeling. Las Vegas, instead of you... Výzva na kanál 33, výzva na kanál 33, tu je Tech Banská Bystrica, skúška opakovača. Paráda. Výzva na kanál 33, výzva na kanál 33, tu je Tech Banská Bystrica, skúška opakovača. V poriadku. Watch for wires. You can be killed if this antenna comes near electric power lines. Read instructions. Takáto dlhá. Toto ideme napojiť vlastne. Toto od antény pôjde do bleskoistky.
Aj teba natočíme, Peťo. Tak. Dáva bleskoistku. A na oblaky treba ukázať. Kovú, alebo vieš čo? No, tak sa mala byť lepšia, ale podľa mňa neviem, aké sú tieto presne. Super. Paráda, že? Ako stade. Vetrané, nie je to zaizolované a kryté. Ešte nekrižme hop, kým sme nepreskočili. Výzva na kanál 33, výzva na kanál 33, to je Tech Banská Bystrica, výzva na opakovač, všeobecná výzva. No, to sa mi zdá byť dobré. Veľmi dobré. A ja si myslím, Je to Peťo. čisto dobré. Čo by som aj nebol povedal, že stade to otvoríme opakovač. Paráda. Máme iný kanál. Takže je tam výkon jak svinia. Toto nastavíme takto. Dobre. A teraz smeriame PZ, chvíľka pravdy. 1,1. Dobre. 1,1. Je to v poriadku. Takto sa ide na strechu. Sme na streche tekovej bytovky. Tu je tek šťastný, že má hotovú anténu. A takto vyzerá namontovaná 5.8. Bože, či bude vidieť až nakoniec. Taká je vysoká. Poď ešte bleskovsky ukážeme. Takže tu ide H155 Golden. Ku mne domov bývam iba o jedno poschodie nižšie. A na konzolu sme dávali takúto železnú tyč, aby bola anténa vyššie. Konzola je uzemnená, zastrekaná zinkovým sprejom. Konzolu sme uzemnili tu o hromozvod. A takisto aj z antény, čo ide koaxiálny kábel, tak je zaistený touto bleskoistkou. Ale to je len taká prvá pomoc pri blesku, alebo pri okolitých bleskoch. Je tam 10 kábel zemiaci. A vymysleli sme takéto miesto na ňu, že vlastne nebude na ňu ani pršať. Samozrejme, kábel sme sa snažili dať čo najkratší, aby neboli také veľké straty. Hej, myslím si, že to bude hučať riadne a riadne. Takže tak. Riadne. OK. A ešte pohľad na pánsky diel. Trochu nazumujeme. Tam je pánsky diel. Ale lepšie to podľa mňa nebude, no ešte môžeš skúsiť. Nie, to vieš čo, tam sa menia atmosférické podmienky každú chvíľu. V noci to bude úplná nádhera a v zime, to ti poviem, to bude taká paráda, to bude sa do Kryšín tak ďaleko. To bude pecka. Hej. Ja si myslím, že to bude dobré. To, že je zamračená, možno, že aj to robí. Áno, je mladá, je zamračená. Takže... Asi v doline, takže čo môžeš čakať? Takže SVR-ko máme dobré.